Tak vidím, že si ju našiel. Dovol mi predstaviť ti hlavného hrdinu dnešného dňa. Toto je momentálne najdiskutovanejšie auto slovenského internetu. Určite si o tom niečo počul, lebo viem, že si robil test na toto auto. Áno, diskutuje sa, je to pravda. Tak je to nová Škodovka, to sa vždy diskutuje. V tomto prípade je trošku drahšia, než bol jej predchodca, na druhej strane trošku väčšia. Má nejaké nové motory pod kapotou. Zastav. Okay, a práve preto tu dnes sme inak. Počuj. Aby sme boli všetci v obraze, aj naši diváci, dovolím prečítať ti zo pár komentárov, ktoré nám pristali v pošte na toto auto. No daj. Liter patrí do motorky, nie do auta. Taká klasika, že áno. 1.0 TSI nie je motor, ale štarter. To už také kreatívnejšie. Snažil sa, áno, okay. Lirika. Môže byť. Nemá válce, nemá výkon, je tam vysoká spotreba. A max nájazd do 100 000 km, to je taká kolobežka. Počkaj, teraz to bude dobre. Pri motoroch stále platí, že obsah nenahradíš. Obsah? Nemal tam byť objem? Na mňa sa nepozeraj, ja to len čítam. To je citácia. Aha, okej, dobre, pán sa vyzná. Trošku objektívnejší test. Naloziť rodinu s batozinou a previesť sa na rodinný výlet do kopcov. A potom napísať feedback. Peace make not war. A mohol by som pokračovať. Budeme radšej ani riešiť. No dobre. A čo teraz? Čo s tým budeme robiť? Navrhujem všetky tieto tvrdenia zobrať, overiť a porovnať s niekdajším snom slovenských motoristov. Čiže na to som tu asi ja však. Áno, počkaj, hneď ten sen prinesiem. Počkaj. Okej. Proti litrovej skale sa postaví slovenský štandard. Toto je štvorválcová benzínová Octavia s motorom 1,6 MPI. Má 4 válce, väčší objem a zaobíde sa bez turba. Papierovo má v porovnaní so skalou nižší výkon. Napriek tomu sú si obe autá pomerne vyrovnané. Čo na to hovoríš? Výborne. Pozri. Krásny ja exemplár. Ja viem. Toto má o 10 kW menej ako skala. To je 1,6, hej? Ale, áno, 1,6 MPI. Ale skala je v tejto výbave ťažšia o 100 kg. Takže keď si zoberieš pomer výkonu na hmotnosť, sú si vlastne vyrovnané. OK, to je fér. To je fér, môže byť. Takže, navrhujem 3 disciplíny. Prvou bolo drag race. Klasika. Potom dáme pružné zrýchlenie so záťažou. To budeš ty? Ako si vedel? No, a tretí test bude zameraný na spotrebu. OK? OK, ideme na to? Na to. Dobre, ktorú mi dáš? Túto novú alebo túto starú harcovničku? Si starší, ale služobne mladší v automotorsporte, takže ja si beriem skalu. Dobre, však 4 válce. 3 ich nemôžu poraziť predsa. Ja si viac. Kokos, to kto tu sedel? Ak chcete riešiť skutočnú rýchlosť, existuje len jedno správne miesto. Nezabudni si ručnú brzdu povoliť. Mohutné prešmikovanie, kolies pod náporom štvorvalca a Peťo ide svojím tempom. Trojvalec stačí, keď turbo tlačí. Juraj, mám ťa v spätnom zrkadle, to je smutné. Štvorka a už len čakám na prehru. Sme tu! Aj s vypnutou klímou. Čo by turbo boost pre chudobných alebo nitro pre chudobných nepomohlo. Ale aby sa nepovedalo, že s Jurajom nesúcitím, pripravil som si takúto milú pesničku pre neho, aby vedel, že mi na ňom záleží, napriek tomu, že prehral. Čo tam počúva? Dúfam, že to nemyslí osobne, že to je náhoda. Hádajte čo, Juraj nedokázal prehru prijať. A tak sme drag race ešte dvakrát zopakovali. Zlý štart, rýchle preradiť. A
už sa dostávam. Krútiaci moment robí svoje. Zažil si trikrát, že Skala porazila Oktáviu. Čo by si teda odkázal našim fanúšikom na internete? Robil som, čo som mohol. Mal som aj vypnutú klimatizáciu, aj som rýchlo radil, aj som využíval všetky otáčky. Nevedel som byť taký rýchly ako ty. Tento motor je fakt veľmi príjemný, aj ma prekvapil, že pekne ťahá vo vysokých otáčkach, ale keď ty zaradíš dvojku a má to turbo čas naozaj potiahnuť, že nemá iba krátky prevod, tak proste ten krútiaci moment robí veľa. Ako náhle sa turbo roztočí a ja zaradím tú dvojku, tak Skala vystrelí dopredu asi v spätnom zrkadle. Áno. Takže súhlasím. Bohužiaľ, ale súhlasím. Opakovali sme drag race trikrát a trikrát dopadlo rovnako. Napriek tomu, že som dvakrát zle, katastrofálne som vyrazil dvakrát. Aj keď si katastrofálne zaspal, tak si ma porazil. Uznávam. To znamená, že keď máte Škodu Skala, môžete trošku neskôr vstávať do roboty. Áno, môžete byť aj zlým šoférom a vyhrať. Áno, môžete trošku neskôr vstávať do roboty a stihnete stále. To je spotrebiteľská rada od našej redakcie. Prvú výzvu máme za sebou. Čas auta vyskúšať aj pod zaťažením. Dobre, takže ako máme hmotnosť? Ideme robiť to pružné zrýchlenie. Koľko vážiš, Juraj? Ja nejakých 65, ja som veľmi lightweight. Ja som tiež, ja mám len maličko viac, takže zhruba 110. You are fake news. Go ahead. Máme vzadu kameramana, ten váži zhruba toľko ako ja, takže ďalší 110. Okay. Cement 250 kg. Máme cement v kufri. Máme cement v kufri, áno. Ja som vzal, že sme nejaký návažený dozadu. Áno, pimp my ride, amatérska verzia. Takže, dokopy asi 550 kg, že áno. Áno. Klímu máme zapnutú, akože sme na reálnej ceste. Áno, jasné, ideme si. Takže, dáme si modelovú situáciu. Približuješ sa k autu s branou a na toplou, čo urobíš? Je, predbehnem ho. Výborne. Takže, podrať si do trojky. OK, vstupuješ. A dajme tomu, že odtiaľ to sa nám otvorí výhľad. Čiže a už ho teraz. A teraz predbiehame. Zo 70-ky na 110 ideme. OK, to je dobrá modelová situácia. A stop. Stop. 10 sekúnd, 22. OK. To znie tak celkom normálne. Vyskúšame si to aj v Oktávii? Vyskúšame si to aj v Oktávii, ale vieš, čo to znamená? Rýchle, rýchle, inak pôjdeš do gulagu. Ja už som z neho vyšiel, nevidíš? Práši sa tu ako na oslave jedného nemenovaného poslaneckého klubu. Pozor, než ti vypadnú šparátka. Sa neznala, 250 kg je váha. Či hmotnosť, či čo to je? Ty si na to aspoň zvyknutý. Juraj, pokus číslo 2. OK, sme v Oktávii. Oktávia je naložená cementom, opäť hmotnosť úplne rovnaká, čo sa týka zaťaženia ako v prípade Skaly. Nepodarilo sa ti schudnúť, hej? Takže žiaľ, budeme to musieť urobiť s rovnakou hmotnosťou. Podrazí trojka, 70-ka, štart! Ježišmaria, to je dlhé. Ešte nie. 100? Ešte nie. Teraz. 12.32. 12 sekúnd 32 niečo. OK, čiže takže o 2 sekundy horší. 2 sekundy horšie. Vieš čo, čakal som, že to bude ešte horšie. Čakal som aj ja. Celkom v dobrej kondícii tento motor. Pri tej Skale bolo cítiť, že ten nástup krútiaceho momentu je skôr. Tu si musel ísť veľmi vysoko. Áno, toto sa pekne rozbiehalo už v tých vysokých otáčkach, ale zas pochybujem, že by bežný slovenský šofér pri 70-ke radil dvojku. Posledný test bude zameraný na spotrebu. S autami sme prešli rovnaký okruh o vzdialenosti 75 km, ktorý zahŕňal mesto, okresky a diaľnicu. Išlo sa z Trnavy na diaľnicu, potom cez Blatné do Modry, okolo Červeného kameňa a Suchou nad Parnou, späť do Trnavy. A cestou sme sa veru neobmedzovali. V aute sme mali zapnutú klimatizáciu aj rádio. Samotnú spotrebu sme sa rozhodli počítať ručne a neriadili sme sa palubným počítačom. Do Skaly som naložil viac ako 250 kg cementu. Spoločne so mnou je tá záťaž nad úrovňou 350 kg, takže nedá sa hovoriť, že jazdíme s prázdnym autom, keď testujeme litrový trojvalec. A musím povedať, že ako náhle som si presadol z naloženej Oktávie do podobne naloženej Skaly, tak pocitovo je Skala lepšia najmä v tom zrýchlení. Keď sa chcete
pohnúť z križovatky, keď chcete dynamicky niekoho predbehnúť. Tam opäť tomu autu pomáha najmä fakt, že má 200 Nm. Opäť sa ukazuje, že krútiaci moment robí veľa, najmä čo sa týka zaťaženého auta. Ale samozrejme klamal by som vás, keby som povedal, že to na skale necítiť. Samozrejme, viac ako 350 kg záťaže na litrovom trojvalci cítiť budete. Ale v konečnom dôsledku mám z toho oveľa lepší pocit, než aký som dúfal. A zatiaľ musím povedať, že tá spotreba ma veľmi príjemne prekvapuje, pretože zatiaľ, čo Octavia nám ukazovala hodnoty okolo 8 litrov, tu sa to drží na 6,5. Samozrejme, zatiaľ viem len hodnoty z palubného počítača. Tú realitu sa dozvieme, až keď dorazíme opäť do Trnavy. S Octaviou sme urobili okruh o niečo skôr, tá je tam vzadu. Každopádne obe auta začali úplne rovnako, na začiatku sme natankovali plnú nádrž a teraz, na základe toho, koľko sme dotiahli museli dotankovať, si vieme veľmi jednoducho vypočítať priemernú spotrebu. Takže ak by som mal začať najprv Octaviou, tak do nej sme museli dotankovávať 6,33 litra, to vydelíme prejdenou vzdialenosťou 75,8 a vynásobíme krát 100. Takže priemerná spotreba pri Octavii bola 8,35 litrov a už teraz viem povedať, že skala bola o niečo lepšia. Tam sme natankovali 5,13 litra. Opäť vydelíme prejdenou vzdialenosťou a vynásobíme krát 100. Dobre, takže skala prešla túto vzdialenosť priemerne za 6,76 litra na 100 km. Octaviu trápilo počas celej tej trasy najmä to, že nemala šiestý prevodový stupeň, ten jej naozaj chýbal. Na diaľnici tam už točila vysoké otáčky, ale aj na okreskách medzi dedinami tam tá šestka naozaj chýbala. Okrem toho skala mala automatickú klimatizáciu, Octavia mala jednoduchší systém manuálnej klimatizácie. Tá brala Octavii oveľa väčší výkon a bolo to cítiť, najmä pri nejakom jemnom stúpaní alebo vtedy, keď sme sa potrebovali rýchlejšie pohnúť z križovatky, tak tam tá manuálna klimatizácia žrala výkon a bolo to cítiť viac ako v prípade tejto automatickej. Teraz nám tu ostala už len otázka spoľahlivosti a úprimne, k nej sa momentálne nevieme ešte objektívne vyjadriť, pretože 1.0 TS je pomerne nový motor a skúsenosti prídu až časom. Čo však vieme povedať, je to, že Škodovka zapracovala na niektorých technických problémoch a ťažkostiach, ktoré trápili predchádzajúcich majiteľov trojvalcu. Mohol by som tu hovoriť tiež o tom, ako konštruktéri zlepšili odvod tepla, použili pevnejšie materiály a odladili motor natoľko, že v ňom nenájdete ani vyvažovaciu hriadeľ. Možno ešte dôležitejšie je však spomenúť to, že tento agregát nasadil koncern Volkswagen do viac ako 15 kľúčových modelov, ktoré tu s nami budú najbližších 7 rokov. Možno by som sa na to pozrel z inej stránky. Myslíte si, že by si koncern Volkswagen dovolil s týmto motorom tak riskovať, keby nebol aspoň trochu presvedčený o tom, že ten motor niečo vydrží? Tak na to si už musíte odpovedať sami.